Hashtag spolupráca. Tieto dve slovíčka sú v dnešnej spoločnosti niekedy využívané až príliš často. Na Instagrame nás doslova otravujú a pokiaľ ide o autá, povedzme si na rovinu, nie sme vždy dvakrát nadšení, že ich počujeme. A to môže byť niekedy na škodu. Dnes sa pozrieme na test auta, ktoré akoby z oka vypadlo Volkswagenu kedy. Na čele však nosí modrý ovál a odštartovalo spoluprácu týchto dvoch automobiliek. Ja hovorím vďaka Bohu, že prečo? Vítajte pri sledovaní nášho testu Ford Grand Tourneo Connect. Keďže Tourneo Connect na Slovensku nie je až taký rozšírený model, dajme si na začiatok trochu všeobecného úvodu. Jeho história je relatívne krátka. Prvýkrát uzrelo svetlo sveta hneď po prelome milénií v roku 2002. Relatívne čerstvo predstavená tretia generácia vznikla zo spolupráce s Volkswagenom, ktorú sme už naznačili. Platforma MQB je koncernovým receptom na úspech. A inak tomu nemôže byť ani vo Forde. Ford označuje Tourneo Connect ako tzv. People Mover, teda prevážač ľudí. A to znamená, že jeho zákazníkmi budú ľudia, ktorých hlavnou prioritou je praktickosť. A ja musím povedať, že napriek tomu všetkému, inžinieri a dizajneri neodflákli zovňajšok. Nevyzerá ako pri prémiových načančaných osobných autách, ale stále vyzerá veľmi dobre. Farba nášho kusu sa nazýva nekonečná modrá a pri pohľade spredu ide napriek spolupráci s Volkswagenom o čistokrvný Ford. Má vlastné LED predné svetlomety s automatickým zapínaním diaľkových svetiel, šesťuholníkovú prednú masku známu z užitkových modelov Ford aj s lemovaním a robustný nárazník aj so striebornou lištou. Pri pohľade z boku už je podobnosť o niečo väčšia. Ale povedzme si na rovinu, pri autách s týmto reliefom toho veľa nového nevymyslíte. Mimochodom, pozeráte sa na 17-palcové disky kolies s profilom 215x55 a na dlhšiu verziu s rázvorom o 20 cm väčším a predponou Grand. To znamená dĺžku 4868 mm, šírku 2100 mm aj so zrkadlami, vysoké je 1836 mm a rázvor predstavuje 2970 mm. Keď sme ale pri podobnostiach, najväčšia je vzadu. Vertikálne uložené svetlá, akoby bezrámové okno, chrómová lišta, rozdielom je modrý ovál a obrovský neprehliadnutelný nápis Tourneo. Interiér Grand Tourneo Connect je orientovaný vyslovene úžitkovo. Svedčia o tom všade prítomné tvrdené plasty. Viacerí ste nám písali, že obľúbujete analogové budíky pred tými digitálnymi. A hľa, Tourneo Connect je jedným z posledných aut, kde si môžete ešte stále dopriať luxus mechanických budíkov. Nechýbajú ani 8-palcové multimédiá s možnosťou ovládania gestami, možnosťou pripojenia vášho telefónu aj bezdrôtovo a takisto perfektnou responzivitou. Navyše, podobne ako pri Volkswagene sa cez ňu ovláda prakticky všetko. Výnimkou sú tieto rýchle voľby niektorých funkcií klimatizácie, parkovacie senzory a asistenčné systémy. Multimédiá sú síce základné, ale vôbec sa tak netvária. Čo veľmi oceňujem je grafické spracovanie, ktoré je mierne odlišné od toho Volkswageniackého. A odlišne vyzerajú aj sedadlá. A vy Fordu znali už podľa sedadiel tušíte, že ide o verziu Active. V našom prípade najvyššiu možnú výbavu, ktorá ponúka už v štandarde také drobnosti ako napríklad tento smetný kôš. Tempomat, v našom prípade už ale príplatkový adaptívny, ale pre makačov dôležitú hlavne 5-ročnú záruku a 5-ročný servis zadarmo. Ale o cene neskôr, teraz poďme jazdiť. Pod kapotou ponúka Ford dva motory. Benzínovú 1.5 s výkonom 114 koní a naftový 2-liter, ktorý sme dostali pod kapotu my. Ten poskytuje 122 koní a ak by sme v ňom nemali 7-stupňový automat, dostali by sme 6-stupňový manuál s pohonom všetkých kolies. Okrem výkonu je však dôležitý aj najvyšší krútiaci moment. V prípade benzínu je to 220 a v prípade nafty zas 320 Nm. Pri našej motorizácii Ford sľubuje priemernú spotrebu iba 4,8 až 5,7 litra na 100 km. A najväčšou bombou je, že tie čísla naozaj sedia. Za posledný týždeň testovania som sa na Forde Grand Tourneo Connect dostal až do Košíc a naspäť. To znamená horské priechody a kvôli rozkopávkam a opravám nie je jeden. V oboch smeroch a takisto väčšinu času diaľničné tempo a výsledná spotreba 6,1 litra na 100 km a to je cifra, ktorá je podľa môjho názoru veľmi akceptovateľná.
vôbec ma nevyrušuje, ale čo ma vyrušuje je aktuálna cena nafty. Bonifácko, za to tam prosím ťa hoď 3 sekundy ticha. Už som to povedal niekoľkokrát a zopakujem to znova. Toto auto je makač. A to znamená, že sa výborne správa bez ohľadu na to, koľko mu naložíte. A najviac to uvidíte pri prejazde zákrutami. Z mojej dlhej výpravy naprieč celým Slovenskom dva dôležité poznatky. Ten prvý je extrémne dobré, že Ford a Volkswagen začali spolupracovať práve od tejto generácie, pretože táto generácia už má platformu určenú pre osobné autá a tak je úplne jedno, či jazdím s naloženým autom alebo iba sám, tá jazda je stále veľmi komfortná. A druhá vec, ktorú musím pochváliť, je logika automatickej prevodovky. Ona dokáže pochopiť, že idete dolu kopcom a naschvál podraďuje tak, aby ste brzdili motorom. A to je pri krúťacom momente 320 Nm už naozaj zmysluplná záležitosť. Navyše, ešte šetrí aj vaše brzdy. Ford Grand Tourneo Connect odnesie až 7 ľudí. V kilogramovom vyjadrení to znamená 720 kg. Batožinový priestor s tretím radom sedadiel predstavuje úctyhodných 650 litrov. Ak tie najzadnejšie sedačky vyberiete, dostanete až 1720 litrov na akýkoľvek váš náklad. A ak budete využívať iba predné sedačky, počítať môžete až s 3105 litrami. Priestor ale je aj od cestujúcich. Naša špecifikácia má 7 sedadiel a takto sedím v druhom rade. Sám za sebou má 1,90 m miesta na nohu, takých 5-6 cm. Na hlavu to aj nemusíme riešiť a veľmi sa mi páči, že tieto sedačky majú ešte viac sklopné opierky. Takto to vyzerá, keď si sadiem dozadu. Otváranie nie je úplne najjednoduchšie, ale keď už sedím vzadu, miesta tu mám naozaj dosť. Bonifácko, po takto z boku trošku. Pozrite sa, koľko miesta tu mám na nohy aj ja s výškou 1,90 m. Sedím vyššie, takže moja hlava už trošičku ošuchuje strop, ale to len preto, lebo ráno som si dal na vlasy gel. No a samozrejme sedačky sú o niečo kratšie, čo sa týka sedáka, ale napriek tomu toto je fakt plnohodnotné sedenie. Takmer. No a keď sme si to takto prešli, poďme si povedať, koľko za takéto auto zaplatíte. Kratšia verzia Ford Tourneo Connect začína na sume 32 508 eur. Za túto cenu dostanete benzínovú 1.5 a výbavu titánium. My tu ale máme dlhšiu verziu Grand Tourneo Connect vo vyššej výbave Active, silnejším motorom a automatom. Cenovka začína na 38 268 eurách aj s DPH. My tu máme navyše dvojzónovú automatickú klimatizáciu, tretí rad sedadiel a ďalšiu kupu príplatkov. A cena? 42 804 eur. Ale k nášmu kusu sme dostali viac ako 6000 eurovú zľavu. A to bolo z dnešného videa s motívom hashtag spolupráca dvoch automobiliek všetko. Ak sa vám páči Ford Grand Tourneo Connect, dajte nám like. Ak sa vám páči toto počasie, dajte nám like tiež. A samozrejme, zdieľajte, komentujte a odoberajte. Keďže už znem ako klasický mainstreamový youtuber, dodám to naše typické autogratisácké. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak vám treba!